Sme koničkári, jasné, že nás nikdy nepokopala elektrika. Sme koničkári, samozrejme, že už necítim konské kusnutie. Jau! Sme koniari, jasné, že pojedáme konské pamusky. A sú tak dobré. One hour later. No proste to pojedám, keď mi to ide odkusnúť. Som koničkárka. Jasné, že mám koňa, znamená, že som bohatá. Sme koničkári. Jasné, že mi voňajú konské hovna. Som Fatima. Jasné, že musím byť všade nadspatá. Som koničkárka, jasné, že konskú deku nosím častejšie ako môj kôň. Som koničkár, jasné, že neutekám pred koňmi. Sme koničkári, jasné, že mám konské chlupie za ušami. Ja čakám! Tadá! Surprise! No. Ja tam vidím, jak tam stojíš, a ja sa potom smejem. Tak ja sa otočím, keď chceš. Sme koničkári, jasné, že mám chlupy až za ušami. Hej. Volám sa Laťko. Jasné, že spápam všetko. Áňa, spápam všetko. Dajte odber a like. Hau, hau, aj kostičku mi dajte. Mňam, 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 mňam. Očakaj.